Ahojte, vitajte pri trochu iných správach. Vezmi so sebou parťaka a príďte si 16. apríla do Cervezy zahrať beer pong. Hra je jednoduchá. Ak trafíte pingpongovú loptičku do súperovho piva, musí ho vypiť. Tým, ktorý zostane bez piva prvý, prehráva. Akcia začína o 19. hodine. Študenti fotografického ateliéru KEFA organizujú klauzúrnu výstavu. Niesť sa bude v znamení spojenia techniky a kreativity. Slávnostné otvorenie je 17. apríla od 3. hodiny v kine Oko. Fotografie si môžete pozrieť aj na konferencii Megatrends and Media. Stáže spájajú zážitky s poznávaním. Jednu takú organizuje ISEC v Číne. Ak chceš získať nové skúsenosti a pomôcť ľuďom s autizmom, neváhaj a prihlás sa. Link nájdeš v popise videa. Letné osy, ktoré štípu aj v novembri, je trpká, trochu absurdná komédia od Ivana Vyripajeva. Príďte sa vcítiť do hlavných postáv a vychutnať si výmenu tvrdení a názorov. Niektorá z nich klame, ale ktorá? To sa dozviete 19. apríla o 19. hodine v divadle Jána Palárika. Divadlo Jána Palárika vyhlasuje prvý ročník odovzdávania diváckej ceny Portál. Návštevníci Trnavského divadla sa tak môžu podeliť o svoje zážitky. Ak aj vás zaujal herecký výkon, hudba alebo kostýmy, zahlasujte na stránke divadla. Výsledky budú zverejnené 31. mája. Ak si party človek, zapamätaj si 21. apríl. V Manky to ožije. Tešiť sa môžeš na House Music Brothers so špeciálnym hosťom, ktorým nebude nik iný ako Johnny the City. Večer bude v hesle If you love music, dance with us.